Mimoriadne správy. Dnes večer sa stratilo lietadlo Malaysia Airlines s 239 ľuďmi na palube, vrátane 4 Američanov. V celej histórii letectva existujú prípady lietadiel, ktoré zmizli bez stopy. Existuje mnoho teórií a otázok týkajúcich sa záhady zmiznutého letu a 8 rokov neskôr sa príbeh stále odhaľuje. Napriek radarom, satelitnému sledovaniu a ďalším pokročilým technológiám, tieto zmiznutia spochybňujú naše chápanie leteckej dopravy. The new lead in a decade-long search for MH370 this morning, with a fresh report now indicating its final resting place could be northwest of Perth. Teórie sa pohybujú od mechanických zlyhaní až po konšpirácie, a dokonca nadprirodzené príčiny. Poďme sa pozrieť na niektoré z najzáhadnejších prípadov, kde lietadlá zmizli z oblohy a spolu s nimi aj pasažieri, posádka a odpovede na to, čo sa stalo. Číslo 12. Let Malaysian Airlines MH370. Letecké katastrofy sú našťastie veľmi zriedkavé. Takže keď sa stanú, vrak lietadla sa zvyčajne nájde pomerne rýchlo, čo umožňuje vyšetrovateľom zistiť, čo sa stalo a zabrániť, aby sa to zopakovalo. No existuje jedna záhada z nedávnej doby, ktorá stále metie ľudí po celom svete. Let MH370 spoločnosti Malaysian Airlines. Lietadlo odštartovalo z medzinárodného letiska v Kuala Lumpure a mierilo do Pekingu v Číne. Avšak po poslednej komunikácii so Zemou približne 38 minút po vzlete, keď sa nachádzali nad juhočínskym morom, lietadlo zmizlo z radarov a už ho nikdy nikto nevidel. Napriek tomu, že v nasledujúcich rokoch prehľadali viac ako 46 000 štvorcových míl oceánu, odpoveď na túto záhadu je dnes ešte vzdialenejšia než kedykoľvek predtým. Na brehoch, dokonca až na Madagaskare, boli nájdené viaceré kusy trosiek. Vzhľadom na to, že ide o veľmi medializovanú udalosť, vzniklo nespočetné množstvo teórií o tom, čo sa stalo s lietadlom a s 239 ľuďmi na palube. Bolo zostrelené, bolo unesené, mohlo pristáť niekde úplne inde, alebo došlo k poruche, možno autopilota, ktorá ho nasmerovala na nepredvídateľnú trasu, po ktorej pokračovalo, až kým sa neminulo palivo. Pátracie operácie sú momentálne pozastavené, kým vyšetrovatelia nebudú môcť ešte viac zúžiť možné lokality vraku. Zdá sa, že bude ešte dlho trvať, kým bude táto záhada vyriešená. Šanca, že jedného dňa budú pozostatky MH370 nájdené, je stále vysoká a dúfa sa, že sa to stane v priebehu niekoľkých rokov, čo by rodinám tých, ktorí boli na palube, prinieslo aspoň nejaké uzavretie. Číslo 11. Svetlé srdce. Lightheart bol teplovzdušný balón navrhnutý plukovníkom Thomasom Lee Gatchom, aby prekonal Atlantik, vzlietol z Pensylvánie a pristal niekde v západnej Európe. Svetelné srdce vyštartovalo 18. februára 1974 a vystúpilo do výšky 33 500 stôp. 16 hodín zostal Gatch v rádiovom spojení s prelietajúcimi lietadlami, dokonca dve z nich odklonil, aby sa vyhol svojmu vzdušnému priestoru. Jeho posledná rádiová správa prišla 19. februára, 900 míl severovýchodne od San Juan v Portoriku, čo naznačuje, že sa značne odchýlil od svojho plánovaného kurzu. Potom už neprišiel žiadny ďalší kontakt. 21. februára hlásila nákladná loď, že asi 300 metrov nad hladinou, asi 1000 míl od Kanárskych ostrovov, videla balón plaviaci sa smerom k Afrike. Hoci Gatch navrhol svoju gondolu tak, aby plávala v prípade núdzového pristátia na vode, ani on, ani balón sa nikdy nepodarilo nájsť. Niektorí verili, že mohol pristáť na španielskej Sahare, čo viedlo k pátracím expedíciám, ale nikdy sa nenašli žiadne stopy po Gatchovi alebo jeho balóne. Číslo 10. Let Air France 447. 1. júna 2009 vzlietol pravidelný let Air France 447 z rušného mesta Rio de Janeiro v Brazílii s konečnou destináciou v romantickom Paríži vo Francúzsku. Lietadlo Airbus A330 patrilo medzi novšie a spoľahlivejšie stroje vo flotile aerolínií, čo u cestujúcich vyvolávalo dôveru pri ich transatlantickej ceste. Keď lietadlo stúpalo a pokračovalo po plánovanej trase, všetko vyzeralo normálne, so zvyčajnou pokojnou atmosférou, ktorá sprevádza diaľkové lety ponad rozľahlý Atlantický oceán. Avšak len niekoľko hodín po začiatku letu došlo k dramatickému obratu. Lietadlo, ktoré stabilne letelo vo vysokej letovej hladine, náhle zmizlo z radarových obrazoviek riadenia letovej prevádzky. Tento náhly výpadok upútal pozornosť dispečerov, ktorí sa okamžite pokúsili nadviazať kontakt s posádkou.
Snažili sa spojiť s lietadlom prostredníctvom viacerých komunikačných kanálov, avšak neúspešne. Znepokojení týmto nečakaným prerušením komunikácie požiadali riadiaci letovej prevádzky iné blízke lietadlá, aby sa pokúsili nadviazať kontakt s letom 4047, dúfajúc, že ide len o dočasnú poruchu systému. Keď sa však ani tieto pokusy nevydarili, úrady začali mať najhoršie obavy, podozrievajúc, že došlo k katastrofickej udalosti. Uvedomujúc si, že čas je rozhodujúci, brazílske námorníctvo bolo rýchlo nasadené, aby začalo pátracie a záchranné operácie zamerané na oblasť, kde bolo lietadlo naposledy zaznamenané. Dúfali, že nájdu preživších alebo aspoň identifikujú akékoľvek stopy po zmiznutom lietadle. Vzhľadom na obrovskú rozlohu Atlantického oceánu a nejasnosť poslednej známej polohy lietadla bola úloha pred nimi nesmierne náročná. Pocit naliehavosti a zúfalstva rástol s každou hodinou, keď rodiny a blízky čakali na správy, nevediac, či majú očakávať zázrak alebo sa pripraviť na tragické novinky. Let 447 mal na palube 216 pasažierov a 12 členov posádky, pochádzajúcich z 33 rôznych krajín. Bola to pestrá a živá skupina ľudí, ktorých cesta sa skončila v neistote. Žiaľ, ako pátranie pokračovalo, bolo čoraz jasnejšie, že šanca na prežitie je čoraz menšia. Trvalo 5 dní od zmiznutia lietadla, kým boli nájdené prvé veľké kusy trosiek, spolu s telami prvých 2 obetí. Brazílske námorníctvo a ďalšie pátracie tímy neúnavne prehľadávali oceán v snahe nájsť ďalšie stopy. Napriek týmto počiatočným nálezom trvalo 2 dlhé roky, kým sa podarilo objaviť a vytiahnuť z morského dna zapisovače letových údajov, tzv. Čierne skrinky. Tieto zariadenia obsahovali kľúčové údaje, ktoré mohli priniesť odpovede na to, čo sa odohralo v posledných chvíľach letu a pomôcť objasniť mnohé otázky, ktoré trápili vyšetrovateľov aj rodiny tých, ktorí boli na palube. Číslo 9. Lietajúci Tiger Let 739. 16. marca 1962, keď sa vojna vo Vietname práve začínala, let 739 lietajúceho Tigra americkej armády zmizol nad obrovskou Mariánskou priekopou v Tichom oceáne na ceste z Guamu na Filipíny. Asi hodinu po poslednej komunikácii z lietadla členovia posádky nedalekého tankera Standard Oil hlásili, že na oblohe videli jasný výbuch, ktorý podľa niektorých vyšetrovateľov mohol súvisieť so zmiznutím lietadla. Keďže riadiace veže neprijímali žiadne tieňové signály, bolo ťažké určiť presný moment, kedy sa situácia začala zhoršovať. Napriek rozsiahlemu pátraniu, na ktorom sa zúčastnilo 1300 ľudí, 48 lietadiel a 8 lodí, a ktoré pokrývalo približne 144 000 štvorcových kilometrov, pátranie neprinieslo žiadne stopy o tom, čo sa s lietadlom alebo jeho pasažiermi stalo. Nedostatok jasných odpovedí podnietil špekulácie a konšpiračné teórie v celých Spojených štátoch. Niektorí sa domnievajú, že lietadlo mohlo byť náhodne zostrelené vládou USA, ktorá potom skryla dôkazy, zatiaľ čo iní sa domnievajú, že príčinou mohlo byť zlyhanie motora alebo komunikačného systému. Skutočná príčina zmiznutia lietadla zostáva neznáma, vďaka čomu je udalosť záhadou, ktorá nebola nikdy vyriešená. Číslo 8. British South American Airways Star Ariel. Takmer rok po záhadnom zmiznutí lietadla Star Tiger sa ďalšie lietadlo spoločnosti British South American Airways stretlo s rovnakým osudom, zmiznúc bez stopy. Tentoraz išlo o lietadlo Star Ariel, ktoré absolvovalo rutinný let z Bermúd na Jamajku 17. januára 1949. Lietadlo odštartovalo podľa plánu a približne hodinu po vzlete posádka uskutočnila rutinnú komunikáciu s pozemnou stanicou, kde potvrdili svoju polohu. Všetko sa zdalo byť v poriadku a let pokračoval podľa očakávania. Krátko po tejto komunikácii však Star Ariel úplne zmizlo, pričom prestalo komunikovať, hoci sa nachádzalo v letovej hladine 18 000 stôp. Náhla strata kontaktu vyvolala okamžitú obavu medzi dispečermi letovej prevádzky, no kvôli podozreniu na komunikačné problémy trvalo viac než 7,5 hodiny, kým bola spustená pátracia a záchranná operácia. Do toho času mohli už všetky trosky klesnúť na dno oceánu, čo výrazne sťažilo pátranie po zmiznutom lietadle. Počas vyšetrovania zmiznutia úrady zvážili rôzne scenáre, pričom dokázali vylúčiť niekoľko bežných príčin. Zdalo sa nepravdepodobné, že by lietadlu došlo palivo,
pretože letelo vo vysokej nadmorskej výške a nehlásilo žiadne núdzové signály pred zmiznutím. Navyše, správy o počasí z toho dňa naznačovali jasnú oblohu a pokojné podmienky, čím sa vylúčila možnosť nepriaznivého počasia. Skúsený pilot znižoval pravdepodobnosť pilotnej chyby. Bez jasných dôkazov, ktoré by poukazovali na konkrétnu príčinu, britskí vyšetrovatelia, ktorí viedli vyšetrovanie, navrhli, že nejaká vonkajšia príčina mohla premôcť človeka aj stroj. Toto vyhlásenie neúmyselne podnetilo špekulácie a konšpiračné teórie medzi verejnosťou. Niektorí ľudia sa pýtali, či lietadlo nebolo unesené alebo či nešlo o nejaký zločin, zatiaľ čo iní verili, že mohlo ísť o mechanickú poruchu alebo dokonca o niečo fantastickejšie. V rokoch od zmiznutia Star Ariel sa niektorí leteckí experti pokúsili zrekonštruovať, čo sa mohlo stať. Vzhľadom na nedostatok varovaní pred zmiznutím lietadla, niektorí teoretizovali, že incident mohol spôsobiť výbuch. Tento výbuch mohol byť dôsledkom kombinácie vrodených chýb v konštrukcii lietadla a zriedkavých environmentálnych podmienok. Napriek týmto teóriám sa nikdy nenašli žiadne fyzické dôkazy ani trosky, ktoré by podporili konkrétnu príčinu, čo z osudu Star Ariel a jeho 20 pasažierov robí strašidelnú záhadu. Pasažieri boli nakoniec vyhlásení za nezvestných a neskôr za mŕtvych, no ich rodiny a leteckí nadšenci stále uvažujú, čo sa stalo v ten osudný deň. Číslo 7. Zmiznutie Boeingu 727 v Angole. Boeing 727 je veľké lietadlo, meria 466 metrov na dĺžku a má rozpätie krídel 368 metrov. Takže je prekvapivé, že takýto obrovský stroj mohol zmiznúť bez stopy. No v roku 2003 presne toto sa stalo s jedným Boeingom 727 v Angole. Objavilo sa množstvo špekulácií, že lietadlo bolo ukradnuté. Toto lietadlo sa používalo na prepravu paliva do diamantových baní, no bolo uzemnené kvôli problémom s dokumentáciou. Stálo nevyužité približne rok, kým ho americký podnikateľ Murray Joseph kúpil s plánom predať jeho motory. Najal Bena Padilu, aby lietadlo obnovil a o mesiac bolo pripravené na let. 25. mája 2003 sa Padilla a jeho tím nalodili na lietadlo na letisku v Luande, aby otestovali motory. Potom, bez akéhokoľvek povolenia z riadiacej veže, sa Boeing 727 začal nepravidelne pohybovať smerom k vzletovej dráhe. Lietadlo vzlietlo bez zapnutých svetiel a bez kontaktovania riadenia letovej prevádzky, pričom smerovalo na juhovýchod ponad Atlantický oceán. Lietadlo už nikdy nikto nevidel. Vzniklo niekoľko teórií o tom, čo sa stalo. Niektorí podozrievali Murrayho Josepha, že zmiznutie zinscenoval kvôli poistnému podvodu, no nikdy nebola podaná žiadna poistná žiadosť. Iní naznačovali, že mohlo ísť o teroristický čin, keďže to bolo 2 roky po útokoch z 11. septembra, ale žiadna skupina sa k tomu neprihlásila. Napriek rozsiahlemu vyšetrovaniu zostáva záhada zmiznutého Boeingu 727 nevyriešená a osud lietadla a jeho posádky je stále neznámy. Číslo 6. Valentichova Cessna Stone Desert 2L. Frederick Valentich bol 20-ročný nádejný pilot, ktorému sa nepodarilo získať vstup na Kráľovskú austrálsku leteckú akadémiu. Aby získal ďalšie letové skúsenosti, pilotoval Cessnu 182 z letiska Moorabbin vo Victorii, letiacu cez basovú úžinu na ostrov King. Asi po 50 minútach letu poslal rádiovú správu na riadenie letovej prevádzky v Melbourne, v ktorej uviedol, že nad hlavou letí vysokou rýchlosťou ďalšie lietadlo. Neskôr oznámil, že to nebolo lietadlo a potom sa jeho vysielanie náhle prerušilo. To bolo naposledy, čo o ňom niekto počul. Existuje množstvo teórií o tom, čo sa stalo. Niektorí veria, že to bol chudobný pilot, urobil osudnú chybu, iní tvrdia, že si možno pomýlil odrazy svetiel na hladine vody so svetlami iného lietadla. Uvažovalo sa aj o samovražde, no najpopulárnejšia teória hovorí, že narazil na mimozemšťanov. Číslo 5. Let Aeroflot 2723. 23. apríla 1966 sa pasažierske lietadlo vydalo na rutinný let s 28 pasažiermi a 5 členmi posádky na palube. Trasa letu viedla z medzinárodného letiska Bakuna v Azerbajdžane na letisko Machačkala v Rusku, čo je vzdialenosť približne 330 míl. Počasie bolo priaznivé a podmienky pre let boli dobré. Avšak len 12 minút po vzlete posádka ohlásila problémy s motorom, čo naznačovalo, že niečo nie je v poriadku.
Pilot a kopilot sa pokúsili diagnostikovať problém, pričom mali podozrenie, že problém môže súvisieť so zapaľovacími sviečkami v motoroch. Tvárou v tvár neistote ohľadom bezpečnosti motorov sa rozhodli, že pokračovať do cieľa by bolo príliš riskantné a preto sa rozhodli vrátiť na letisko Baku Bina. Napriek tomuto rozhodnutiu sa let už nikdy nevrátil späť na letisko. Počas návratu posádka poslala ešte jednu poslednú rádiovú správu do riadiacej veže. V tejto správe uviedli, že motory začali vibrovať a ochladzovať sa a že stratili značnú nadmorskú výšku, pričom klesli na iba 200 metrov nad morom. Situácia sa stávala čoraz vážnejšou. Pilot spomenul, že možno budú musieť núdzovo pristáť. Tak termín používaný pri núdzovom pristátí lietadla. Závažnosť situácie bola zjavná, no toto bola posledná komunikácia z letu. Krátko na to lietadlo zmizlo z radarov a ďalší kontakt už nenastal. Keď sa ukázalo, že lietadlo zmizlo, úrady spustili rozsiahlu pátraciu operáciu na súši aj na mori. Použili lietadlá, lode a dokonca aj pozemné hliadky, aby prehľadali okolitú oblasť, dúfajúc, že nájdu akúkoľvek stopu po zmiznutom lietadle alebo jeho pasažieroch a posádke. Napriek intenzívnemu pátraniu sa však nenašla žiadna stopa po lietadle ani po ľuďoch na palube. Číslo 4. Let Aer Lingus 712. Ak ste niekedy leteli z Aer Lingus medzi Corkom v Írsku a londýnskym letiskom Heathrow, je možné, že ste absolvovali let číslo 712. Čo je nezvyčajné, je fakt, že letecké spoločnosti po nehode zvyknú zmeniť číslo letu, ale tento let stále funguje. Napriek tragickej udalosti z 24. marca 1968. V ten deň lietadlo Vickers Viscount 803 odštartovalo z letiska v Corku podľa plánu o 10:32 ráno a predpoveď počasia bola priaznivá. Avšak do 20 minút dostala riadiaca väža správu, v ktorej sa údajne hovorilo: 12 000 stôp, klesáme, prudko sa otáčame. To bola posledná komunikácia predtým, než lietadlo zmizlo z radarov. Ďalšie lietadlo, letiace opačným smerom, bolo požiadané, aby sa pokúsilo nájsť akékoľvek stopy zmiznutého stroja, no nič nenašli a tak bola vyhlásená plná pohotovosť. Prvé pátracie lietadlá dorazili na miesto, ale trosky sa im nepodarilo objaviť. Až na druhý deň, keď sa na miesto dostali lode, boli nájdené prvé telá. Napriek tomu, že sa z mora podarilo vyloviť značné množstvo trosiek, príčina katastrofy zostáva záhadou. Objavilo sa niekoľko teórií, ktoré sa snažia vysvetliť pád lietadla. Niektorí tvrdia, že mohlo dôjsť k zrážke s vtákmi, iní vinia nedostatočnú údržbu a ďalšia teória naznačuje, že lietadlo mohlo byť zasiahnuté raketou, keďže sa nachádzalo v blízkosti testovacieho priestoru. Avšak každá z týchto teórií má medzery, ktoré nesedia s dostupnými dôkazmi. Vzhľadom na značný čas, ktorý uplynul od incidentu, je pravdepodobné, že sa pravú príčinu nikdy nedozvieme a táto tragédia tak zostane neobjasneným tajomstvom. Číslo 3. Stennis. 2. augusta 1947 zmizlo lietadlo British South American Airways typu Lancastrian počas poslednej etapy letu z Buenos Aires do Santiaga. Vyšetrovatelia a riadiace centrá letovej prevádzky zostali zmetení jeho zmiznutím. Najmä preto, že posledná správa prijatá z lietadla obsahovala záhadné slovo odoslané operátorovi čilskej leteckej sily, ktoré znelo jednoducho Stendec. Po celé 10 ročia sa predpokladalo, že išlo o typografickú chybu alebo skreslený prenos. Avšak viac než 50 rokov neskôr, v neskorých 90. rokoch, sa začali v odľahlých častiach And objavovať kusy trosiek lietadla. V roku 2000 sa objavili ďalšie dôkazy, keď boli v ľadovcoch nájdené dobre zachované časti tiel niektorých pasažierov z letu. Tieto objavy vniesli nové svetlo do záhady, ktorá znepokojovala pátracie tímy a leteckých expertov viac ako polstoročia. Napriek rôznym fámam a konšpiračným teóriám, ktoré sa šírili o tom, čo sa mohlo stať, vrátane absurdných tvrdení o únose mimozemšťanmi, nacistickej špionáži alebo ukradnutom zlate, dôkladné vyšetrovanie nakoniec odhalilo, že príčinou havárie bolo pravdepodobne zlé počasie. Záhadné slovo Stendec, ktoré bolo dlho predmetom špekulácií, bolo rozlúštené pomocou kódu z obdobia druhej svetovej vojny. Zistilo sa, že znamenalo náhla turbulencia, práve klesáme, núdzové pristátie. Táto interpretácia vysvetlila náhle zmiznutie lietadla a naznačila, že posádka sa stretla s vážnymi poveternostnými podmienkami predtým, než narazili do And. Číslo 2.
Amelia Earhart. Zmiznutie Amelie Earhart zostáva jednou z najfascinujúcejších záhad v histórii letectva, s rôznymi teóriami a dohadmi, ktoré sa objavujú dodnes. She died there under the custody of the Japanese. We don't know how she died. We don't know when she died. Ak jej príbeh nepoznáte, Amelia Earhart bola prvou ženou, ktorá sama preletela cez Atlantický oceán, čím si vydobila miesto v histórii ako priekopnícka pilotka a uznávaná autorka. Napriek jej mnohým úspechom je jej odkaz často zatienený záhadou jej zmiznutia. V júli 1937 sa Earhart a jej navigátor Fred Noonan pokúšali dokončiť okolozemský let. Ambicióznu cestu, ktorá zahŕňala viacero etáp a náročné trasy. Počas jednej z posledných etáp vzlietlo lietadlo Lockheed Electra z Novej Guiney s cieľom dosiahnuť ostrov Howland, malý atol v centrálnom Pacifiku. Táto časť letu bola kľúčová, pretože vyžadovala presnú navigáciu ponad rozsiahle oblasti otvoreného mora. Bohužiaľ, Earhart a Noonan nikdy na ostrov Howland nedorazili. Ich posledná známa poloha bola nad Tichým oceánom, len severne od rovníka, a všetky kontakty s nimi prestali. Boli navrhnuté rôzne teórie, ktoré sa snažia vysvetliť, čo sa mohlo stať s Earhartovou a Noonanom. Niektorí veria, že lietadlo havarovalo do oceánu kvôli mechanickému zlyhaniu alebo navigačnej chybe. Iní naznačujú, že mohli pristáť na ostrove Nikumaroro, asi 350 míl od ostrova Howland, kde boli objavené niektoré artefakty, ktoré by mohli súvisieť s letom Earhartovej. Existujú dokonca špekulácie, že skončili na Marshallových ostrovoch, ktoré boli vtedy pod kontrolou Japonska a boli zajatí pre podozrenie, že sú americkí špióni. Konšpiračné teórie sú hojne rozšírené. Niektoré naznačujú, že americká vláda vedela viac o zmiznutí Earhartovej, než verejne priznala. Napriek týmto rôznym vysvetleniam je jedinou istotou, že lietadlo Earhartovej je niekde tam vonku a pátranie po ňom naďalej fascinuje výskumníkov a dobrodruhov. S technologickým pokrokom a vývojom nových pátracích metód je nádej, že jedného dňa bude táto záhada vyriešená, čím sa poskytne odpoveď na otázku, ktorá zostáva nezodpovedaná už takmer 80 rokov. Tieto nevysvetliteľné zmiznutia nám zanechávajú viac otázok než odpovedí. Zatiaľ, čo niektoré z týchto prípadov môžu byť nakoniec vyriešené, iné zostávajú zahalené rúškom tajomstva, čo podnecuje špekulácie a inšpiruje budúce generácie prieskumníkov a vyšetrovateľov. Číslo 1. Let 19 Bermudský trojuholník. Jeden z najkontroverznejších prípadov zmiznutia lietadiel sa stal 5. decembra 1945, keď bez stopy zmizlo celkovo 6 lietadiel. V ten deň vzlietlo 5 torpédových bombardérov Avenger, známych svojou veľkosťou, z Fort Lauderdale na Floride na rutinné cvičenie v oblasti, ktorú dnes nazývame Bermudský trojuholník. Aj keď boli poveternostné podmienky bežné, lietadlá začali mať problémy s kompasmi, čo je jav, ktorý bol hlásený aj v iných oblastiach, ako napríklad v Čínskom mori. V dôsledku toho stratili kontakt s pozemnou stanicou, avšak pozemná stanica stále mohla počuť komunikáciu medzi pilotmi, z ktorej vyplývalo, že sa dezorientovali a nevedeli určiť svoju polohu. Piloti sa dohodli, že keď prvému lietadlu klesne palivo pod 10 galónov, všetky lietadlá núdzovo pristúpia k pristátiu na mori. V reakcii na zmiznutie spustila pobrežná stráž a námorníctvo masívne pátranie, ktoré pokrylo 700 000 štvorcových kilometrov počas 5 dní. Bohužiaľ, počas tejto operácie zmizlo bez stopy ďalšie lietadlo, ktoré prepravovalo 13 pasažierov. Oceánsky parník, ktorý sa nachádzal blízko predpokladanej polohy tohto druhého lietadla, hlásil, že videl obrovskú ohnivú guľu na oblohe, čo vyvolalo špekulácie, že to mohlo súvisieť s chýbajúcim lietadlom. Napriek rozsiahlemu pátraniu sa nikdy nenašli žiadne trosky ani pozostatky z ktoréhokoľvek zo 6 zmiznutých lietadiel, čo len pridáva na záhadnosti Bermudského trojuholníka a podnecuje neustále debaty o príčinách týchto záhadných zmiznutí. Týmto sa dostávame na koniec nášho videa. Nezabudnite dať like na video a prihlásiť sa na odber kanála, aby vám neunikli žiadne ďalšie videá. Uvidíme sa na budúce.